Príjemný dobrý deň. Vítam vás na ďalšom podujatí v rámci 57. ročníka literárneho festivalu Slovesná jar. Dobrý deň. Želám všetkým poslucháčom Rádio Regina Stred. Prihovárame sa z auly biblickej školy v Martine z podujatia Matice Slovenskej, ktoré sa koná pri príležitosti 57. ročníka literárneho festivalu Slovesná jar. Sú prítomní mladí ľudia, 8. a 9. základného vzdelávania, sa už dozvedeli, čo to o kodifikácii spisovnej slovenčiny, ale obrazne povedané aj o tom, čo Ľudovít Štúr vyštúral v slovenčine, a momentálne prebieha prekrásne literárno-hudobné pásmo, kde sa dozvedajú o tom, že slovo možno ohýbať prekrásne v umeleckom slove prepojení s hudbou. No a sniejú tu samozrejme aj témy, že čo ďalej s týmito mladými ľuďmi, pretože oni majú teraz v súčasnosti veľa podnetov, takých zvodných, ktoré ich lákajú. Takže niektorí sú odvážni natoľko, že aj povedia, že kam vlastne chcú ísť, čo chcú byť. Takže napríklad Milan je 8. Milan, tvoje kroky povedú od teba kam? Ja by som chcel pokračovať na Evangelickom univerzálnom gymnázium, kde vlastne sa mi nejaké možno odpovede viac rozdá. Správne počujete, môj poslucháč, ten hlas vás môže pomýliť, že je to nejaký starší muž, ale to bude smáť. A druhý, možno už teraz počujete aj ďalší. Daniel, tvoje prsty, tiež bol smáť. Ja by sme z Kronového mesta na Strojnickú, v školu. A by som vedel, že a za akými vecami sa môžem zaoberať. Takže dobrá budúcnosť, to je ich cieľ. No a okrem iného je teraz aktuálne hosťom aj spevák a interpret Roman Bulovecký. A keď na ňom padla tá otázka, že čím chcel byť v ich veku, keďže už je vzdialený, tak zaznela aj zaujímavá odpoveď. Roman, čo si im odpovedal? Ja som odpovedal, že som chcel byť Tarzanom, lebo som miloval príbeh o Tarzanovi a som bol veľký čudnovol a prežíval som život viacej vo fantázii a knižka ako v reálnom živote. Takže neviem, čo si z tohto vzali, milí mladí ľudia, takú inšpiráciu a ešte, aby si to mal približiť, či sa ti to aj podarilo. To istej miery určite. A samozrejme, prioritou je slovo, takže ja sa vraciam z literárneho metódy Juliusovi Lomenčíkovi, ktorý mal už prednášku pred mladými ľuďmi. Čo im želáte takto do života, možno aj na pozadí toho slova, ktoré je v rámci slovesnej jary kľúčové? Ja ešte len pripomeniem, že po tomto literárnom hodobnom pásme vyhodnotíme súťaž Matičná esej 2022, kde oceníme najlepšie práce autorov a autoriek esejí na tri témy. No a mladým ľuďom, som to povedal, vstupujúcim do života, želám hlavne dobré a pevné zdravie a nech neopúšťajú slovo Slovensku, o ktoré sa napája s prekrásnym koreňom slovenskosti. Čiže takéto želanie na záver, zásne literárne a predsa len úplne záverečnú bodku, ja verím, že aj bez prípravy to dajú práve títo mladí ľudia, aby ste nám verili, poslucháči, že oni tu sú, počúvajú, reagujú. Tak skúsme aj bez nácviku, viem, že s malými deťmi to ide, tak snáď to pôjde aj s vami, že keď vás odštartujem 3, 2, 1, tak skúsite zakričať aspoň také, že ahoj. Dobre? Skúsme to. 3. Vyspovedať sa okolo Marcela Páleša, ktorý to teraz povedal vás. Ja by som to dnes tak uviedol, že ja som kolegu už dávnejšie volal v rámci mojich literárnych rozhovorov, ktoré pravidelne organizujem v Dome Matice Slovenskej v Bratislave, ale za to na vzdialenosť, komplikácie s cestou, som sa rozhodol, že príležitosť využijeme práve teraz na slávnosť tej slovenskej jary, aspoň v tejto krátkej podobe teda vyspovedám človeka, ktorý rád spovedá. To je vlastne to, čo nás spája, pretože taktiež v tej Bratislave sa snažím propagovať tých spisovateľov, umelcov a podobom dokonca aj výtvarníkov. Takže som rád, že stretávam kolegu z branže kulturologickej aj kultúrnej praxe. Takže prvá otázka, dlhodobo spolupracuješ vlastne s docentom Lomenčíkom, môjim šéfom aktuálnym.
jedným z troch šéfov, ďalší sedí tam vzadu. Takže prvá otázka, kde dlho spolupracujete, ako vznikla táto spolupráca a samozrejme, čo pre teba znamená Slovesná jar, ale aj o Tatranský, kde si vlastne vedeš v rade a tak ďalej. Takže skús o tom hlavnom poslaní tohto festivalu a aj tej spolupráce s Pavlovým centrum. Ja by som neodločil aj od mladých ľudí. Ďalšou dôležitou vecou sú kontakty a vzťahy a rodisko a tak ďalej. A takto sme sa vlastne aj zúkol našli práve na univerzitnej pôde. Samozrejme v tej pozícii, že on ako pedagóg a ja ako študent vysokoškolský. No a spojilo nás okrem iného aj rodisko, ku ktorému obidvaja máme taký vrúcný vzťah. Ten Novohrad, ja pochádzam z Poltára, Ruko z Malinca. Takže aj v tomto sme našli takú spoločnú reč a samozrejme láska k literatúre. Takže už potom, ako sa hovorí slovo, dalo slovo. A ešte by som možno pripomenul profesora Zdenka Kasáča, nášho takého vzácneho priateľa, ktorý už nie je medzi nami, ale myslím si, že na aj tvorbu, ale aj na život obidvoch z nás mal veľký vplyv. Bol to taký mentor viacerých literárnych autorov, takže taký okruh vznikol cez tie vzťahy, cez rodný región a štúdium. No a to posolstvo tej slovesnej jarmy, keď vidíš najvyšší smysel tohto podujatia? No, je teraz veľa rôznych podujatí aj pre vás, ako mladých ľudí, je veľa festivalov. Ale ak si všímate, tak niečo takéto nestretáte často a ani z médií často nezaznieva, že príde, ja neviem, na literárny festival alebo na nejaký podobný umelecký festival. Väčšinou sú to tie podobné festivaly a posolstvo vidím v tom, že ako ste aj tu si posedeli, popočúvali, ak sa podarilo čo len do jedného z vás niečo zasiať alebo hodiť, ja to tak nazývam, že kameňom, ktorý rozvíjú tú hladinu, spraví tam tie odpudy. Ak sa toto podarilo čo len v jednom z vás a možno neskôr, niekedy v 10 rokov si na to spomeniete a pomôže vám to, tak to malo zmysel. A myslím si, že podobné festivály vynášajú veľa inšpirácie takejto, ale aj vedomostnej. Čiže nie len, že sa vás to dotkne osobnostne, ale aj vám to rozšíri. Tak ako ste mali prednášku, pripomenuli sme si Štúra, tak verím, že aj toto je ďalší rozmer, ako možno to, čo dostávate v škole, nejako poprepájať a lepšie si zapamätať. No a ďalšie, aby som podotkol, nezabúdať na tých, vďaka ktorým sa vôbec teraz rozprávame po slovensku. Lebo už sa to nejako vytráca, že vnímame tú slovenčinu ako takú prednosť. Veľmi vďační Slováci nechávajú prenikať napríklad anglické výrazy alebo aj iné výrazy a je to na úkor toho, že vytláčame potom naše slovenské slova. A na toto zabúdajú Slováci, že niekedy bolo veľmi ťažké si vôbec tú slovenčinu vydobiť. Čiže nejako sa k nej dopracovať. Dnes je to všetký nástroj, nejaká, ktorému sa dorozumievame kedysi, sme boli skôr nejakou menšinou, ktorá sa len usilovala niečo dokázať. A práve takí ľudia ako bol Štúr a podobný, im vďačíme za to, že teraz tu sedíme, rozprávame sa po Slovensku, že je vôbec Slovensko, ale Štefánik a podobný. Tak aj toto je možná úloha slovenskej jary. Presne toto posolstvo som včera povedal aj na prednášku v Žiline pre školy, že áno, ten jazyk je zrealizovaná vízia Štúra, ale aj generácii vedne, že aj Bernolákovci ho usilovali, že naozaj sa to podarilo, treba sa to vážiť, povedal pravdu. Obaja sú tvoje porcovia, je to veľmi dôležitá vec. Hovoriť je to proces, ktorý je nevždy ľahký a taktiež ste hovorili o inšpirácii. Takže ako u vás prebieha tvorba, možno keby ste predstavili aj svoju vlastnú tvorbu vo všeobecnosti, lebo o tom ešte povedať nebolo, ste inšpiratívni ľudia, takže kto vás inšpiruje a akým spôsobom tvoríte svoju či hudobnú tvorbu alebo teda literárnu? To skúsim veľmi jednoducho, že naozaj stačí, keď človek sa ráno zobudí, vykročí do sveta a má inšpiráciu pred sebou, lebo keď stretávate ľudí, chodíte s otvorenými očami, alebo riadne, čiže znútra otvorenými, tak tá inšpirácia naozaj kdekoľvek. Dnešný deň už len potiaľ toho, čo som zažil, je pre mňa inšpiráciou. Stretnutie s vami, nájde sa tam inšpirácia.
U mňa to bolo, samozrejme tiež kolísavé, mňa to bolo, keď som mal 15, mňa to bolo, keď som mal 20, mňa to bolo, keď som mal malé deti a tak, ale v istom období to prišlo ako nevyhnutnosť, ako ináč mňa nevyhnutná životná potreba. A v podstate v tom som sa tak nielenže našiel, ale ten spôsob, akým sa cítiť živý, alebo akým spôsobom chcem niečo povedať niekomu svetu, lebo tak. Takže aj taká vnútorná, ale aj smerom von k ľuďom. A tie vzory konkrétne osobnosti? To je strašne veľa vzorov. Aspoň prvých top 10. A potom 5. Normálne teraz v tejto chvíli ani úplne som zamrzol, ale akože je nespočetné množstvo vo všetkých možných smerov. Mám napríklad rád veľmi filmy, také nejaké festivály, ja vždy, keď sa mi zapáči nejaký film od režiséra, tak ja si potom pozriem, sa zamerím na toho režiséra a sa pozriem, ako tvorí ďalšie filmy, kde tam nájde nejaký spoločný prvok, nejaký ako keby jazyk, niečo, čím sa on vyjadruje. To sa mi páči na tvorcoch, že keď majú nejaký spôsob vyjadrovania, je v tom originalita, je v tom niečo, oni môžu zobrať tú tému, ktorá je úplne bežná, píše. A urobili takým spôsobom, že to dovtedy nebolo. A to si myslím, že to máme ako danosť ľudia, že vlastne aj rastlina, keď vyrastie, vykvitne, ona je podobná ako všetky ostatné. Ale bude mu niečo jedinečné, takisto listy, dajme tomu aj, alebo vločky sa hovorí, že neexistuje rovnaká vločka. Myslím, že na to sme prišli, na tento svet, že to je ten náš potenciál, zistiť, v čom sme originálni, v čom prinášame niečo, čo doteraz to nebolo. A ve vlastný originálny umelecký postup na to. No, alebo vyjadrovanie, alebo jazyk, ako to sme do toho možno vedeli. Marcel, to je literárne vzory, by si aspoň nechal. No, inšpiráciu, nech je, detská majú čo čítať, zaujímavých autorov, tak. Dobrá, to je najobľúbenejší. Dobrá otázka. Najradšej čítam práve životopisnú literatúru, čiže rôzne knihy, kde autor mapuje život niekoho známeho alebo aj neznámeho. A najviac ma zaujímajú takí, ktorí možno mali veľa tých prekážok a napriek tomu sa dokázali k niečomu prepracovať. Takže tých inšpirácie sa nájde veľa, ak si to takto zúžil, čo je dobré, že na literárnu hlas, tak treba Ernest Hemingway, tak u ňom sa mi páči, že ja neviem, aj tými zažil vojnu a sám napríklad vyhľadával, aj keď ho tam nechceli pustiť na to vojnové pole, aj našiel si cestu, aby sa tam dostal ako reportážny autor a pozoroval život, bol zasiahnutý, mal tie červy v sebe, napriek tomu išiel ďalej kritika, tiež často tlačila k zemi, odporúčal mu písať tak alebo onak, napriek tomu sa nevzdával, našiel si svoj nejaký spôsob písania a že sa stále prebíjal. No, tak to by som mohol pokračovať ďalej z iného súdka, napríklad Kafka, neviem, či ste sa čistého mali v rámci literatúry, možno nie. Tiež taká úplne opačná osobnosť, ako je Hemingway, introvert, ktorý žil ten svoj svet, mnoho nepochopený, usiloval sa písať, presadiť sa. Tiež za svojho života nebol nejakým, že známym autorom. Dokonca ani po svojej smrti ešte nebol známym a až dlhé roky po smrti sa našiel tak nejaký ten jeho kult, začal rásť. A aj v tomto mám Kafka fascinuje, že on ten život žil v takom vnútornom labirinte, bol veľmi komplikovanou osobnosťou a snažil sa nájsť, aj keď to navonok nevyzeralo, predsa len nejakú zmysluplnosť. Často budil sebe tam cítiť aj z tých diel takú stratenosť, takú existenciálnu, ja neviem, otopenosť. A to ma fascinuje, niekto to spomínal, že volá tá psychoanalýza a podobne. Toto sa dá veľmi pekne prepojiť, čo sa tam odohrávalo v ňom a plus choroby, ktoré ma napokon aj odstránili z tohto sveta, keď to mám tak druhú úzoru. Išiel mladý kvôli choroby. Takže Kafka. Ešte by som možno odpočíval, zostanem pri umení. Veľmi ma fascinujú
materiálom sa musel vyjadriť a namaloval takto raz 6x, tuším, 3 metre, obrovský, ktorý potom obletel svet a keď prišli fašisti a chceli aj jeho nejako potom za to potrestať, kontrolovali mu ten byt, nachádzali tam obrazy, lebo jemu nebolo treba viac k životu, našli aj tento, samozrejme celkom nepochopili, čo vyjadruje, tak je také známy výrok, oni sa opýtali, že toto je vaše, a vedeli, že ten obraz niečo spôsobuje, pohľuje, je to proti tým fašistom. A on veľmi trefne, veľmi pekne odpovedal, že nie, to je vaše. Čiže vyjadruje tým, že toto je vaše, skáza vaše dielo, ktoré on iba namaloval. Tak aj to ma tak fascinuje. Pán docent už naháňa, že máme iba posledných 5 minút, tak sme časovo obmedzení, tak ja ešte dám tú poslednú otázku. A otázku a pol, tak ešte sme chceli tú generáciu Lula predstaviť, čo to bola, čo je to za generáciu a možno aj ktoré talenty sa ti podarilo objaviť za počas celej tej osvetovej činnosti, ktorú robiť a potom možno na záver pre obi Boh veľmi krátkosti, čo najbližšie plánujete, také najsilnejšie, najsilnejší moment, na ktorý sa najviac teraz tešíte v rámci svojej vody. Z mojej strany zatiaľ všetko, potom už dám slovo docentovi Lomenčíkovi, ako vedeme vyhodnotiť tie naše matičné eseje. Skúsim teda veľmi stručne, generácia nula vznikla v roku 2011 na tene narodenia Ernesta Hemingwaya a zároveň, tedy keď sa narodil Hemingway, sa narodil Štefáni, zámerne sme vybrali tento dátum júlový, pretože tieto osobnosti nás fascinujú, vzali sme si ako také vzory. Štefáni má taký výrok, ja sa prebiem, ja sa prebiť chcem, to nás tiež motivuje, ale celý jeho život, premyslím, čo ma študujete niekedy, tak generácia nová 2011, na začiatku sme boli traja, postupne sa to rozrastlo 11-10, celého Slovenska a robíme rôzne podujatia, vydávame rôzne publikácie. Spolupracujeme nielen medzi sebou, ale tie podujatia vlastne pozývajú rôznych umelcov z literatúry, výtvarné umenia, hudby, divadla a tak ďalej. Snažíme sa o takú multižánrovosť, dominuje slovo. No a tie talenty rôzne, naozaj sú to už desiatky až stovky ľudí, ktorí prešli tými našimi podujatiami. Aspoň zopár taký najúspešnejší. Ale možno, čo by vám mohlo byť známe, tak ja neviem, v týchto podujatiach často sa prepájame s rôznymi hudobníkmi. A hudobníci sú vždy známejšie nejaké literárne autory, ak nehovoríme o takých časom overení, ako sú, ja neviem, film a podobne. Z tých umelcov, ktorí vám môžu byť blízky, tak hrali sme napríklad, alebo teda spolupracovali sme so Simom Markovskou, čiže my sme čítali, ona nám hrala. Samozrejme, to nebolo ešte v čase tejto také najväčšej slavy posledných rokov, ale keď ešte len začínala. A takto sa prepájame s rôznymi ďalšími autormi, nielen literárne. A pýtal sa sa najnižšie, čo chystáme. To je taká trefná otázka, lebo chystáme napríklad dnes popoludní máme jedno také väčšie podujatie v Banskej Bystrici. Má názov Detský slovovec. To znamená, že prídu detskí umelci, väčšinou interpreti, nielen hudobní, ale neviem, napred dnes výtvarné umenie a tak ďalej. Z rôznych základných umeleckých škôl, nielen v Banskej Bystrici, a vytvárame taký multižánrový program, ktorý je prestriedaný, neviem, hudbou a tak ďalej. Okrem iného dnes tam bude práve spievať aj Roman Bôvodský, má aj niečo pesničky. No a snažíme sa tam vyberať takých mladých ľudí, ktorí prebár sú víťazi rôznych prednesových súťaží. Čiže už niečo dosiahli a teraz my si ich vyberieme, aby ten program aj nejako vyzeral. Ale vždy sú tam aj takí, ktorí ešte nikdy si nepredstavili verejnosti na nejakom podvetí, možno len vyhrané nejaké súťaže. Tak skrátke. Mne napadlo, že by som, keď ste ma obávali, že mám odporučiť nejakú knižku, tak ja by som odporučil Malého princa, ktorého určite každý pozná, ale to tajomstvo, alebo tú bohatosť, toho som objavil až dospelosti, lebo som si myslel ako dieťa, že to je dieťa, knižka pre deti, ale to vôbec nie je knižka pre deti, filozofické dielo. A je úžasne jednoduchá a výpovedná. A keď si spomínal Picassa, tak
ako ľudia dokážu byť úžasne zbojení a ako dokážu to, čo vnútri cítia, predať ostatným ľuďom. Nech sa držím. Ďakujem za toto posolstvo a dávam slovo riaditeľovi Slovenského literárneho ústavu, docentovi Lovenčíkovi, ktorý vám odovzdá ceny Matičná esej 2022. Teraz poprosím, aby keď ich vyzvem, pôjdem od tretieho miesta, aby si prišli prevziať finančnú cenu, čo nám potvrdia prevzatie svojim podpisom a potom vecnú cenu. Ešte predtým chcem povedať, že diplomy nám dodalo vydavateľstvo Signis z Banskej Bystrice, ktorej konateľkou je doktorka Eva Čulenová, ktorá aktívne spolupracuje s Maticou Slovenskou. A knihy, ktoré ako vecné ceny dodalo takisto vydavateľstvo Signis a Julius Lomenčík. Okrem toho sme tam dali aj niektoré propagačné materiály Matice Slovenskej. Takže pristúpime k slávnostnému vyhodnoteniu. Na treťom mieste sa umiestnil Dominik Čamar. Keď sa páči, blahoželám, želám všetko dobré a poprosím vás ešte podpísať. Pán Pedro. Aby ste im potom takto zatrieskali, aby to bolo ako na takých významných podujatiach bývo, ktorý tomu výťazovi pekne zatrieskali. Ja som povedal, že boli dve tretie miesta a na treťom mieste sa umiestnila Gabriela Rošteková. No a teraz chvíľočku a môžeme to písať. Ono časom sa tie oči nejako tak zmenia, že mám od 27 rokov okuliare na diaľku, ale nablízko vidím tak, že aj tie malé písmenka by som vedel prečítať, tak to potom je opačne ako niektorí moji rovesníci, ktorí skôr nablízko si dávajú, ja nablízko svoje oči. Takže na druhom mieste Bianka Sulianová. A z tých, ktorých som oslovil telefonicky, aj už opred, aj mailom, už je jasné pre dievčinu menom Timea Bačová, ktorá sa umiestnila na prvom mieste. Všetci od vás ľudí, ktorí poslali tejto práce, boli naozaj veľa. Mnoho z nich bolo veľmi kvalitných a veľmi ťažko sa nám rozhodovalo na tých finálnych. Takže poprosím, zatlieskajte všetkých tým, ktorí sa to súťažili.